Pohovorme si o generovaní potenciálnych zákazníkov. Vybudovanie konzultačnej firmy s obratom viac ako 10 000 eur vyžaduje stabilný prísun potenciálnych klientov. Existujú stovky rôznych spôsobov, ako generovať lídy. Kľúčom je nájsť metódu, ktorá vyhovuje najlepšie vašej firme. Prezradím vám malé tajomstvo, ktoré mi trvalo veľmi dlho pochopiť. Sústreďte sa skôr na získavanie klientov ako na generovanie lídov. Namiesto toho, aby ste sa všetko snažili robiť naraz, Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube, cold calling, vyberte si jednu vec, zdokonalujte ju a premente ju na stroj na získavanie klientov. Presne to robíme v našej firme. Premenili sme Instagram, reklamy a optimalizovaný profil na stroj na získavanie klientov a s tým presne pomáhame aj našim klientom. Neznamená to, že musíte robiť to isté. Pointa je zamerať sa na jednu stratégiu, dosiahnuť ju do dokonalosti a následne až potom pridávať ďalšie kanály. A presne táto jedna stratégia nám pomohla sa dostať na 10 000 eur. Len vďaka DM reklamám a priamym správam. Verím, že ti to pomohlo.